Každé stretnutie v živote je krásne, ale niektoré sú výnimočné. Sú to chvíle, keď sa čas na okamih zastaví, keď sa pozrieme jeden na druhého a cítime, že patríme k sebe. Prichádzajú s úsmevmi, s objatiami, so spomienkami, ktoré sa zapíšu hlboko do srdca. A práve v týchto chvíľach si uvedomíme, že to najcennejšie, čo máme, sú ľudia okolo nás a radosť, ktorú spolu tvoríme. Naše kroky dnes viedli k miestu, kde sa spomienky stretávajú s tichom úcty. K miestu, kde plameň sviečky horí ako symbol vďaky, plameň, ktorý v nás zostáva, aj keď sa svet mení. Pre nás je tým plameňom tanec. Tanec, ktorý nás spája, dáva nám slobodu a silu vyjadriť to, čo sa slovami niekedy nedá povedať. A dnes ním s pokorou a radosťou pripomíname meno, ktoré v nás žije už celé generácie. Meno Karol Duchoň.